No, sú Vianoce, vidíte, že som aj tak oblečená, ešte druhý deň, ale rozhodli sme, ty tiež si ako vianočne oblečený. No rozhodli sme sa, že nebudeme vám dávať celé vianočné menu ako recepty, lebo každý ho to vie, každý vie vysmažiť kapra, že? Každý vie urobiť majonézový šalát, takže sme si povedali, že skúsime najlepšiu rybaciu polievku na svete. Žbonky, žbonky, náš kapor vianočný. Ty urobíš, to je recept tvojej mami, ktorú som ja bohužiaľ nepoznala, no ale ten recept je naozaj skvelý, tú polievku poznám, takže dúfam, že sa nepostriekam. Ja som zodpovedná za zeleninu a ty si zodpovedný za rybu. Tá ryba, budeme používať rybie vnútornosti, hlava vnútornosti, čiže prosím vás, keď si budete kúpať kapra, nevyhoďte to, nechajte si to vykúchať, alebo to vy sami vykúchajte a použijte tieto baječné súroviny vy. Fuj! Takže ja idem krájať tížko zeleninu, cibulu, dve mrkvy, na hrubo, na veľko, petržlen a celer a dáme do vody. I normálne to hodíme do vody, brutus. Tak. Takže ja robím to a ty sa staráš teraz. A zelenine pridáme tak. Kosti z kapra, hlavy, je dôležitý vyndať žábry a oči, pretože by to bolo hořký. A pridáme očištěný rybí vnitřnosti, ze kterých jsme vybrali hlavně žluč, aby jsme to neměli hořký. Můžeme hodit? Že prostě můžu, já prostě můžu. A když máme štěstí, tak nám zbydou jikry z kapra, které jsou úžasné do té polívky, ale ty si necháme a ty tam dáme až úplně nakonec, když budeme polívku dodělávat. Dobré. Tak, osolíme. Přidáme kousek bobkového listu, celý pec, nový koření. Tak, všechno to necháme vařit. No, a hotovo. Hotovo, hotovka. V podstatě. Můžeme jít na to pivo. Čermo pivo sledu, vypijem ho rýchlo sledu, ako rýchlo zmizlo sledu, ešte jedno zvládnem. Takže štedrý večer, trvá to asi hodinu, kým sa to uvarí, možno aj viac, hodinka po. Hodinku to bude trvať. Hodinka, no a potom to len zmixujeme, predsedíme a dochutíme, zaustíme. Hotovo, hotovo. Polievka sa varí, vianočná. Ideme robiť krutóny, dobre? Myslím, na maslo. Na masličku. Nakrájame na kocky, rohlíky opražíme na maslo, jednoduché. Vyberieme rybu, necháme vychladiť, meso už je uvarené, rozvarené. No, dáme to vychladiť, ešte že je vonku zima, tak to môžeme vychladiť vonku. Zima, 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 jede k nám, co by ne? Tak polievka sa mi konečne uvarila, trvalo to dosť dlho. Dobre, ja robím zásmažku. Tak a dôležitý je všechny ty jedlí věci z těch kostí, z toho, co se vařilo, obrat. Opatrně, já to narobím zatím z masla, poměrně dost masla, dost hladké mouky. U vás se to pově, že jíška. U nás je to zapraška nebo zasmažka, nedáváme tam papriku, že? Když nedáváte, dobře, to se nehodí, to je taká jemná polievočka biela, co tam nehodí. A všechny ty výborné věci tam dáme, zmixujeme, zasmažíme a máme hotovo, že? Jo. No, taky lehké. Je to jednoduché. Takže máš to urobené, nie je tam ani jedna kostička, všetko je to pekne vybrané. Vybrané. Tak. Dáme tam meso a zeleninu. Tak, skúsime to rozmixovať. Tak, necháme to zavařiť. Pomaličky. Ty si to dosolil, už konečne nám zovrela, je pekne zahustená. Ty si to dosolil, ja tam dám ešte biele korenie, nech je to pikantné. Tak, ešte môžem? Tak, lebo to je veľa. A dáme tam a také rozbrblané ikry. Přidáme ty. To sa varí hneď, to je hneď uvarené. Ukáž, ešte takhle. Ďakujem ešte. Teď ste na řade vy. Jednoduše ochutnejte a podielte sa. Tam zelenú petržlenku a vianočný večer môže začať. Dobrú chuť.